Už 10. raz sa zišli vo Zvolene fanúšikovia jazdy v jednej stope vari z celého Slovenska. Prišli, aby si manifestačnou jazdou zo Zvolena na Šturec pripomenuli kamarátov, ktorí pri havárii na motorkách zahynuli. Organizátormi sú členovia klubu Motorride.sk. Stretnutie bolo zároveň prvým podujatím, na ktorom odštartovali kampaň nazvanú Pozri dvakrát zachrániš život. Toto krédo im budú pripomínať nálepky na motorkách, ale aj autách. Kolóna približne 450 strojov sa vybrala najskôr po R1, potom cez Harmanec po dobre známej kľukatej ceste na Šturec. Práve táto lokalita má na svojom konte viacero obetí. Motorkárska komunita je z roka na rok silnejšia, početnejšia a pribúdajú aj nehody jej členov. Množia sa symbolické kríže pri cestách. Veľké parkovisko na vrchole Šturca bolo preplnené. Stretli sa tam kamaráti, známi, vyznávači rovnakej životnej filozofie. Nebolo to o dlhých rečiach. Motorkárske puto má iné základy. A pozdrav tým, ktorí už jazdia po nebeskej Route 66, poslal Ňas. Keď sme prišli prvý raz pred 10 rokmi, bolo ich asi 100 a postavili symbolický drevený kríž. Časom pribúdajú tabule s menami. Myšlienka natlačiť nálepky a spustiť osvetovú kampaň nie je naša domáca špecialita. Organizátori sa poučili v zahraničí a na kampaň prispel aj slovenský BECEP. Tu rozdali prvých 500 varovných označení, ostatné budú k dispozícii najmä v motoshopoch po celom Slovensku. A potom to prišlo. Hrmot ako pozdrav kamarátom. Spokojom v duši, s myšlienkou na kamarátov sa pobrali motorkári domov. S presvedčením, že sa radšej dvakrát pozrú a zachránia život. Rovnako by sme sa mali správať aj my, čo na cestách jazdíme s volantom v rukách. Pravdepodobnosť, že pri nehode motocyklista zomrie, je 18-krát vyššia než pri nehode automobilu. Tak si ich strážme a aj my sa pozerajme dvakrát.